Včera večer som doprevádzala arabského šejka. A ako to dopadlo? Neviem, máme za sebou len skúšobné vrty. Stretnú sa dvaja. Dežo hovorí Imrovi. Poprvé, v kúpeľoch som stretol tvoju ženu. Po druhé, vyspal som sa s ňou. Po tretie, ako sa ti páči to druhé? Imro sa usmeje a hovorí. Poprvé, je to moja bývalá žena. Dávno sme rozvedení. Po druhé, má AIDS. Po tretie, ako sa ti páči to druhé? Drahý, miluješ ma? Samozrejme, drahá. A vezmeš si ma za ženu? Čo to máš za blbý zvyk ustavične meniť tému rozhovoru? Starka oslavovala svoje 90. narodeniny. Zišli sa všetci z úradu, rodiny, ba aj novinári. Jeden z novinárov sa pýta. Babka, aký máte recept na dlhý vek? To je ľahké. Denne treba vypiť 3 veľké pivá, pohár slivovice a vyfajčiť 2 balíky cigariet. A pravda, že základ je aj bohatý sexuálny život. Reportér je vykolajený, tak pokračuje. A od kedy ste mali naposledy sex? Okolo 1945. Reportér mysliac rok hovorí. Babka, ale odvtedy prešlo dosť času, nie? Babka pozrie na hodiny a hovorí. Veď hej, už je 20:15. Rozhovor na golfovom ihrisku. Zahráme si aj na budúcu sobotu? No, v sobotu som sa mal ženiť, ale môžem to odložiť. Drahý, keď zomriem, rozsypeš môj popol na našej záhradke? No to určite, zafúka vietor a mám ťa naspäť v dome. Drahá, chcel by som ti niečo darovať, kedy máš narodeniny? Kedy chceš? Anča, už si sa pomerila s tvojim mužom? Nie, nevedeli sme prísť na to, prečo sme sa hádali. Otázka, ako urobíš zo sliepky bicpula? Odpoveď, zoberieš si ju za ženu. Otázka, aký je to muž gentleman? Odpoveď, taký, ktorý drží žene rebrík, aby nepadla, keď maluje strop. Karol, prečo tvoja žena po tebe tak zjape? To nebolo po mne, to bolo po psovi. Aha, počul som totiž zreteľne, ako jej má ten chudák odovzdať aj druhú polovicu výplaty. Otázka, prečo si zvieratá olizujú pohlavné orgány? Odpoveď, lebo môžu. Po 50 rokoch manželstva dvaja starky robia oslavu. Detko hovorí babke. Drahá, podala by si mi tanier? Kvetinka moja voňavá, nalieš mi polievočku? Slniečko moje, naleješ mi pivko? Jeden z prítomných to nevydrží a pýta sa detka. To jej po 50 rokoch manželstva hovoríte stále tak pekne? Hej, hovorím. Zabudol som totiž, ako sa volá. Vybrala sa stará kvasničková s puškou do lesa a stretla mladého muža. Keď uvidel pušku, zakričal: Nestrieľajte! Nechcem vás násilniť. Ja viem, ale budeš musieť. Otázka. Ako sa hovorí chlapovi, ktorý stratí 90% mozgu? Odpoveď. Vykastrovaný. Keď som si ju bral za ženu, myslel som si, že ju samou láskou zožeriem. A teraz ľutujem, že som to neurobil. Viete, zatiaľ voľné miesto nemáme, ale možno časom niektorá z našich žien otehotne. A mohli by ste preto niečo spraviť? Otázka. Ako sa povie sexy šlapke, ktorá robí v továrni? Odpoveď. Kuriozita. Nekecaj, Elena, veď ty si ho brala kvôli peniazom. Čo trepeš? To nie je pravda.
Veď ja dodnes vlastne neviem, koľko tých miliónov má. Matka kričí na dceru. Marienka, nehambíš sa prísť domov o 3 ráno? Čo si o tebe pomyslia susedia? Mami, ja za to nemôžem. Jožo mi schoval šaty. Zorka, tak aký je tvoj nový priateľ? Vieš, on je boxer. Sex je fajn? Fajn, len mi vadí, keď vždy pri milovaní kričí Ring voľný, 3. kolo.